Koľkokrát premýšľam, spomeniem si, myslím na poslednú cestu svojho otca zo Sachsenhausenu do Schwerinu, a to už platil Himmlerov rozkaz: kto nebude vládať, toho treba zastreliť. Mojho otca zastrelili, pretože nevládal. Pochod smrti mojho otca je metafora na život, ako ho chápem. Pochod smrti je pochod od narodenia až do poslednej chvíle, a na tomto pochode si treba ponechať chvíľu, čas, energiu, motiváciu na to, aby človek povedal všetkým, ktorým ublížil: prepáčte, prepáčte. Inak sa mu nedostane rozrešenia. Láska, zodpovednosť, kreativita sú života budiče. Viera, a to ďaleka nie len náboženská, je nádej, je cesta, je cieľ. Ale čo s tými, ktorí nemajú túto potrebu? Čo s tými udávačmi, ktorí sú stále pri kormidle a nedáš si tú chvíľu, ten čas, tú motiváciu povedať pardon tým, ktorých udávali? Čo s tými, ktorí kvôli prachom, kariére a moci ničili životy okolo seba a nenašli odvahu, motiváciu, čas na to, aby povedali prepáčte? Čo s tými intelektuálmi, ktorí dokážu za stolom a v kabinete a vo svojich vežiach so slovnovými chrliť z rukava riešenie súčasných problémov? Pre koho? Pre koho, keď nejdu medzi ľudí? Pre koho, keď nie sú tam, kde treba presvedčiť živých, ale mýliacich sa ľudí argumentami? A s rizikom, že tie argumenty neobstoja. A s rizikom, že budú musieť znovu a znovu premýšľať, znovu a znovu vstupovať do akcie, znovu a znovu vytvárať fakty nášho života. A faktom nášho života je to, čo sa naozaj stalo. To, čo sa stalo skutočnosťou a nie konštrukciou v nejakej vybolenej hlave. Čo prešlo skúškou ohňom.